Každoročne si 4. augusta pripomíname Deň Matice Slovenskej. Vznikla v roku 1863 na tisíce výročie príchodu solúnskych bratov na naše územie. Až doteraz je jej domovom mesto Martin. Prvý predseda biskup Štefan Mojzes sa postaral o presun sviatku svätých Cyrila a Metóda zo 14. marca na 5. júla. Už v minulosti si uvedomovali význam ich príchodu. Aj z toho dôvodu sa mala Matica pôvodne nazývať Cyrilometodská Matica Slovenská. Rozvíjať a upevňovať slovenské vlastenectvo predovšetkým u mladej generácie sa Matica snaží organizovaním matičných svetových festivalov slovenskej mládeže. Tie sa konajú každé 3 roky. Ten najbližší bude podľa informácií Matice prebiehať na Liptove v prvých júlových dňoch budúceho roka.